alebo teda asi už nie ránko, sú 2 hodiny po obede, akurát, že ja som teraz vstala, pretože je 25. december, deň po štedrom dni a ja som sa prvýkrát za posledných x týždňov fakt skvelo vyspala. Tak ako som sľúbila vo videu, tak som sa rozhodla, že urobím nejaký vlog s Vianoc, kým budem doma, to znamená z 25. čo je dnes a z 26. čo je zajtra a zostrihám to do jedného videa. No a teraz som vstala, osprchovala som sa, namalovala som sa, alebo som sa aspoň teda snažila sa rozospať to nejako dať dokopy. No a momentálne som u tatina a akurát idem na byt k mamine na taký povianočný obed, takže budem sa vám ozývať v priebehu celého dnešného a zajtrajšieho dňa a taktiež veľa z vás sa ma pýtalo na moje mačičky. A síce tu je teraz trošku tma, ale pozrite sa, tu sú. Tu máme Soploša, ktorý je zdravý, krásny, pribral u nás 3 kila, odkedy sme ho našli. Brúško poškrapkáme, no. Takže tu máme Soploša, no a tu hneď vedľa je Tris, ktorá si tu chilluje na peliešku. No a už sa túlia. No vy ste krásni. Nie sú rozkošní. Štedrej večeri, keď som sa bola prejsť úplne krásne nasnežené, úplne taký ten pukajúci sneh. A dnes, ide auto. A dnes proste sama šlapkanica, kaluže, teraz tu prší. Úplne ideálne vianočné počasie. Môžeš sa vyzrieť aj vnútri, že? Môžeš, áno, jasné. Takže už som u maminy a pozrite, aký krásny stromček si na stene vyrobila. Bo ja sa pri nej fotila včera na Instagram. A teraz akurát ideme obedovať, už tu mám prestreté. A hrozne sa teším už na to jedlo, takže... Ahoj. Čau. Takže už mám po obede s maminou, trošku som sa o nej zdržala, keď sali sme, teraz je 16:23, už je totálna tma a my ideme na návštevu, kde majú psíka, takže musíme ísť vymeniť auto. Tatinov štýl hudby. Tatino teraz išiel vymeniť tohto Tuarega, v ktorom sedíme, za tohto pick-upa, pretože ideme na návštevu, kde majú psíka a keby niekam ideme, tak tatino nechce prevažať takého veľkého psa vo svojom novom aute. Takže ho nakladá potom do pick-upu. Takže idem si sadnúť do úplne studeného auta. Pozri! Čau! Nič. Dáme si piškotku? No jasne, že si dáme piškotku. Dáme piškotku? No jasne, no tlamisko, no jasne. Nesmieš, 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 môžeš. No ty si pašák. No jasne. Dáme tu piškotky pre psíkov. Lahni. Garu, lahni. Šikovný. Sadni. Garu, sadni. Sadni. Nesmieš. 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 Môžeš. No, toto ešte dotrenujeme. Toto ešte dotrenujeme. Sadni. Nesmieš. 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 Môžeš. Poslušný. Garovi sa nepáči tam ten oslík v tom Šrekovi a má na ňo trošku nervy. Garu! Takéhoto diviaka dostal včera Garu odo mňa na Vianoce a pozrite, čo z neho ostalo. Tuto napríklad táto vata z neho ostala.
a tuto kusok hlavy, ucho už nemá, no už mi to zobral. Takže toto sú jeho hračky, tak to skončí každá jeho hračka. Pozrite sa, ako zaspal. Hračkou v ruke, všade bordel okolo, mám si pokojne driemka. Už je večer a my sme sa zbehli prejsť, išli sme vyvenčiť Gara a máme tu v Trenčine klzisko, takže sa prišla pochváliť. Je tu postavené okolo vodníka, ktorý je v strede, okolo takej studne. Je to studňa, že, Tati? Okolo studne. Tati, poď pozdraviť. A tu dole je Garu, sa tu venčí. A teraz ideme niekam sadnúť na čaj. Ja už som ráda, že som vonku, lebo úplne už mi lezie na nervy to celodenné nič nerobenie. Fakt akože... A včera som sa bola prejsť, aj dneska som sa musela ísť prejsť, lebo tieto sviatky pokoja absolútne nie sú nič pre mňa, takže konečne. Pozrite, ako má parádnu bundu. Lepšiu, jak ja. Garu! Garu! Garušo! Takže ja už som doma, vlastne, ja už som doma nejakú tú hodinku, ale venovala som sa mojim mačičkám, ktoré momentálne spia, takže som nenatáčala. Práve teraz je... 1:06 v noci, mne sa vôbec nechce spať, pretože som mala asi o 8 preso s mliekom a predtým ešte jedno. Pozerám momentálne môj najobľúbenejší seriál a tým seriálom je Orange is the New Black. Som na druhej sérii a v 8 epizóde a je to úplne epické. Tu mám ešte nejaké darčeky, čo som dostala od maminy. A tu mám vedľa mňa, tuto mojho kocúrika Soploša, ktorý sa tu úplne naťahuje, no jasné. A druhá matička mi tuto spinka a už mi jeden darček stihli zobrať a hrať sa s ním tuto dole na zemi. A čo sa týka mojej tváre, tak môžete vidieť, že je trochu červená, pretože som tak trochu plakala, ale fakt len trochu, ale Peťo mi volal, že má teplotu. A my máme za 3 dní, o 3 dní vlastne vo štvrtok letieť do New Yorku na Silvestra. Tak som ostala úplne taká, že ak sa to zrušilo, niečo, na čo sa tešíme už hrozne dlho, bola som z toho smutná, takže to je dôvod toho, prečo takto vyzerám. Takže sa momentálne snažím nejak odreagovať pri seriáli a ja neviem, snažím sa jednoducho stať zaunavená, pretože stále sa mi nechce spať a už je dosť hodín, tak som zvedavá, kedy zaspím. Keďže toto je dvojdňový vlog, tak ja sa vám zase ozvem zajtra ráno a zatiaľ sa majte. Dobré ránko, takže je 26.12. a ja som pred chvíľkou vstala, už mám za sebou žalúdkový čaj, lebo mi nie je nejak dobré od žalúdka druhý deň. A vlastne celkovo po tej výroze, ak som mala tú výrozu, tak mi bolo nejak ťažko, posledný týždeň som skoro vôbec nejedla, takže veľa z vás sa pýta, či som schudla, tak schudla som dosť, ale nie na schvál, bolo to kvôli tomu, že som nemohla jesť. No a teraz ležím. Idem si konečne dopozerať včerajší seriál, ktorý som nestihla, lebo už boli 2 hodiny v noci a sa chcela vyspať, ale je to teda ten Orange is the New Black a je to super, je to o živote v ženskej väznici, je to na Netflixe, pretože využívam Peťov Netflix účet, ktorý si platí, tak sa tam tajňaša prihlasujem a pozerám mu tam seriály a písala som si s Peťom, on je stále chorý, my za dneska pondelok a štvrtok odlietame. A Peťo má teploty, ja som z toho úplne na prášky, takže dúfam, že sa vylieči, pretože chcem, aby sme si tú Ameriku fakt užili. No a dnes je Štefana, takže ja večer idem s kamoškami niekde von na, povedala by som Štefánsku, ale nejdeme na takú typickú Štefánsku party, ale jednoducho som v Trenčine asi po pol roku a fakt chcem vypadnúť túto na chvíľku s niekým a prestať myslím na to, že o 3 dní letím do Ameriky a Peťo je chorý, takže dnes teraz pozrieť ten seriál, potom sa budem hrať s mačičkami, no a idem na obed k mamine, potom idem po obede zase niekam s tatinom, tak to zastriedám medzi rodinami a večer idem s kamoškami. Vy nám držte palce, nech tá Amerika vyjde a nech sa Peťo vylieči a nech to od neho nechytím, nie že ma to chytí v Amerike na Silvestra, to ma porazilo. Takže idem pozerať. Čau, Tris. Čau, kocúrik. No jasne. No môj krásny. No poď sem. No poď sem.
môžete vidieť, naladila som sa trošku do takej tej vianočnej nálady, aj keď je dnes už 26. A práve sa chystám ísť k... Á, Matička, ahoj! A práve sa chystám ísť k mamine na obed a potom ideme s tatinom niekam na prechádzku, aby sme sa hýbali, pretože nám je obidvom zle z toho, že sme jedli. A ja som teda predtým nejedla vôbec týždeň, teraz jem ako tak, rozťahuje sa mi žalúdok a stále mi nie je dobre. Volala som s Peťom, tomu je stále zle, stále je chorý, absolútne nič sa nezmenilo. Už začínam byť z toho pekne napätá a vystresovaná, takže musím sa nejak odreagovať. No a tieto dve sliedičky, tuto moja mačička a to môj kocúrik, ma tu stále strážia a hráme sa spolu aj nám spolu super, takže som konečne rada, že sa mi dostalo byť s mojimi mačičkami. A ja už idem papčiť, úplne stejším, mám narobila nejaký obed, už niečo iné ako šalát a rybu budem jesť, takže úplne som z toho nadšená, takže poďme na to. A čo vy? Už som u maminy doobedovala a teraz zase idem za tatinom, ideme sa niekam prejsť a potom, že vraj ideme na motokári, takže konečne sa trošku oživia tieto vianočné nudné lenivé sviatky. A potom by som mala ísť na Štefánsku a ešte medzi tým pôjdem domov sa dať dokopy naličiť. Inak aha, ako peknú dekoráciu tu máme a pozrite na ten stromček, ja vám ho idem takto ukázať. To je prvýkrát, čo sme mali niekde doma živý stromček. A vyzerá dosť dobré. A už sa chystám dole, pretože ma tam čaká tatino, takže sa vidíme vonku. Takže už sme vonku. Za mnou je tento blázon. Sme tuto pri vode, pri váhu. A pred chvíľkou bel toto jeho oblečku v tom jeho kabátiku do vody celý, takže... A práve si sadol. Tatina poslucha. Takže venčíme. A je tu super, akože dneska nie je až taká zima, takže som rada. Sme na chvíľku vybehli von, som sa zase prešla po obede a chápete, také tie typické lazy vianočné dni. A na to, že mám kačičky! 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 Jejo! Karu! Čo máš? Čo máš? Už máme po hodinovej prechádzke a práve čakáme na motokári a sme tu aj s Garum, ktorý tu poslušne sedí a už si počul svoje meno. A čakáme, tu je tu ešte dosť ľudí pred nami a som zvedavá, z ktorej vyskúšala raz, keď sme boli na natáčaní kampane pre Garnier v Prahe a teraz to idem skúsiť s tatom, takže som zvedavá. Čau, Garuša! Čau! Whatever, aspoň tu majú pekné farby masiek. Čakáme na motokári. Garu si to skracuje. Akurát som dojazdila, to môžete vidieť podľa môjho super účesu. A bolo to super až na to, že mi táto robil stále na schvál a stále do mňa triafal. A teraz ide ešte tačno stáči dve kolečka, takže teda ho počkám aj s Garom, že Havík. A potom pôjdem domov a idem na tú Štefánsku, takže dneska mám celkom busy deň. Iba vám chcem povedať, že idem von teraz s kamarátkami a po pol roku, čo som v Trenčine, idem von, takže som úplne nadšená. No, až tak načina nie som, ale... A idem iba na chvíľku, pretože som unavená. A chcem sa vyspať dobre, pretože nech nemám oslabenú imunitu, nech nechytím ešte tú chorobu od Peťa, alebo s ním budem už pozajtra. Mala som byť s ním dnes. A toto je oficiálne najdlhší čas, čo som s ním nebola. Mali sme byť od seba 3 dní, ale on ochorel, takže budeme od seba 5 dní. A som smutná. Tak sa vidíme neskôr. Čaute. Dobré ráno, dnes je 27.12. a ja už odchádzam z domu z Trenčína do Bratislavy naspäť. A budem tam jednu noc teraz sama kvôli tomu, že Peťa ostáva v Prievidzi sa ešte doliečiť a on príde vlastne v stredu večer a štvrtok ráno odletáme do New Yorku, teda dúfam, že odletáme, pretože Peťo stále chorý, stále má teploty. Ja som tu strávila pár krásnych dní s rodinou, s mačičkami. Teraz ešte idem na nákupy v Bratislave, tatino tam so mnou ostane celý deň, pretože... Čo je?
pretože ja sa bojím byť sama v tej Bratislave a vždy, keď tam mám byť sama, tak ja radšej idem domov, keď Peťo potrebuje niekam ísť. No a zrovna to teraz vyšlo tak blbo, že Peťo je chorý a ja musím ísť domov oprať, upratať a nabaliť nás do Ameriky. Takže musím tam ísť, ja moc na výber nemám, no a ešte ideme teraz po obchodu, chcete na so mnou bude celý deň. Ja si pravdepodobne idem kúpiť nový iPhone, pretože ten môj mám 2 roky, nebudem ho predávať, nechám si ho v zálohe, lebo iPhony sa dosť kazia. A hrozne chcem ten, čo má Peťo, to je iPhone 7 Plus, pretože má bude brutálnu kameru a foťák, ten, taký ten duálny, takže sa mi to veľmi páči, aj ako to fotí, aj celkovo, že je väčší. Tak som sa rozhodla, že si teraz obmením mobil a že to dám ako taký neskorší vianočný darček. A to už je asi všetko k tomuto videu, takže videli ste, ako prebiehajú u nás vianočné dni alebo teda povianočné dni a môžete vidieť, že v každej domácnosti je to asi takáto nuda. Včera teda to oživili motokári, ale inak iba jete, spíte, navštevujete a prechádzate sa, lebo ste veľa jedli a spali. A jo, to je všetko, takže ďalšie video bude... Ako ja by som veľmi rada stihla video, na ktoré sa veľa zaspýtalo What I Got For Christmas a neviem, či ho teda stihne natočiť, či ho stihne zostrieť. Takže buď bude ešte video teraz pred New Yorkom, alebo bude video až po New Yorku, ale máme fakt bojové podmienky, my už sme späť mali byť 2 dni doma. Akorát, že jednoducho to nevyšlo, lebo tou jeho chorobou sa všetko skomplikovalo. Takže uvidíme, ako to bude s následujúcimi videami. Každopádne som rada, že ste si pozerali tento vlog a vidíme sa pri ďalších vlogoch v roku 2017 a to už na mojom vlogovom kanáli, ktorý je Momma's Vlogs. Ja vám to dám aj tu dole do popisu a to je všetko, takže sa majte a šťastný nový rok.